Toto je moja UKSM 125. Najazdených 13605 km. Čierna farba oficiálne je biela a zlatá sú uvedené ako doplnkové farby. Jediný problém s ňou je, že sú horšie plasty. Plasty ako na všetkých Yuki. Praskajú na uchytoch moc tvrdé. Motor v perfektnom stave, pred mesiacom bol v servise. Uvoľnili sa nejaké šrobiky na vačke, takže bolo aj vo veľkom servise. Mám na to aj bloček. Takže motor skontrolovaný, vymenený olej, vymenený filter. 500 km. Je tam plná syntetika, 10W40 Castrol. Nová batéria, vnútri má asi rok. Vymenená reťaz. Nejakých 1000 km. Tak, gumy. Najazdených ani nie 2000. Majú 12000 km. Keď som kupoval tie gumy, takže málo najazdených. Môžete to vidieť aj tú vzorku, čiže hlboká je to aj vo fotkách. Dobre, zapneme si benzín, cítič, až kľúčiky, štart na studeno. Bez problémy.